to je nehorázne. To keby čítal Jung alebo Freud. Ako môže takýto diletant hodnotiť neoanalýzu? To je fakt neuveriteľné. Dľa čoho dospel tento idiot k takémuto záveru? Dobrý. Nehodili by ste ma do centra? Áno, samozrejme. A kam to bude, slečna? Na Palisády. Ježiš, vy mi hrozne niekoho pripomínate. Ja viem. Nášho profáka z filozofickej? Nie, to si ma určite s niekým mýlite, slečna. Zvláštne. Pred chvíľou ste tie fúzy ešte nemali.